Takže čo z mojej Braňo, a chcem vítam u videa a chcem vám povedať, že končím. Čau, to je posledné video. Ale ne, zase klamem. Takže čau, môj Braňo. A mám novú prelechovku, takže vám ju ukážem. No tak pre zaujímavosť, také video. Tiger, ale je to limitovaná edícia, limitovaná hokejová edícia. Viete? Sú všetky moje plechovky. Every day. To je môj mobil, ako chcete vidieť. No. Akurát sa pozerám na mobil, ale kamera je tu, teraz sa pozerám presne do kamery. Ale sa musím pozerať na mobil. Tardis. Minecraft. Som sa už kravol nohu. Minecraft na PS Vitu. Spider-Man na PS Vitu. Dneska to ideme všetko odbalovať, lebo to sú dve nové hry. O tomto je to video. Takže OK. Takže prvá je Amazing Spider-Man 2. Ešte zabalená. A druhá je toto, Minecraft. Zabalené sú obidve. Takže ideme na toto. Čakajte, tu doprestriem sekundu. Som tu, budú sa napiť a bol som ešte niečo povedať máme. Tu sú zabalené. Sú zabalené tam. A druhá. Takže ideme na prvú, tak som už napil. Ok, tak si otvoríme takhle, tak. Tak sme otvorili. Vyzerá to na pásku. Nie, hej, taká pásčočka. Tady, aby sme sa s tým viac netrapili. Je to na PS Vitu ináč, už som to asi vravel. A potom ešte pre istotu link na obidve hry máte v popise videa. Čakajte, ešte to tam dole. Tu neotvořím. OK, tak ide Minecraft. Krásna. Počkajte, potom si ich ukážeme. Hej. Chcem vám ukázať, čo to je tá PS Vita. Máte tiež v popisku. Je to na Alze. Ok. Viete? Mala by to byť taká iba kartička. To ju dáme. PS Vitu. Tady je tá, ona hra. Vyberiem to? Nie, ešte ne, tady to je zatím. Ešte ideme na druhú. To je Spider-Man Amazing jednotka. Toto išlo po másle. Je aj druhá. Ok, takže ideme na Spider-Mana. Takhle to vypadá. Tady je taká malá karta. Ok. Tělučka. Počkajte. Tam dobre vidno. Dúfam, že tam dobre vidno. Dobre. Odložím si tam. Minecraft. Takže najprv si pozrieme návody. Ok. Tady tak je. Minecraft obrázok. Takhle tak. Čakajte. No. Ešte som sa našteloval, aby som vám to ukázal. Je dobre vidno, neviem, teraz ešte vám ukážem toho Spiderša. Obrázok dobre, myslím, že to bolo dobre vidno, neviem. Ok, tu sú obidve hry. Ok,
sa vám tento unboxing páčil, ak chcete viac unboxingov na hry alebo na niečo, tak dajte like. A ak sa mi video nepáčilo, dajte dislike. Majte sa, fan, Spider Minecraft, Foxky. Čus. Lúči sa mi svetlo.